Potrebujete posilniť lítkové svaly? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes si ukážeme cvičenie na posilnenie lídkových svalov. Postav sa čelom k stene alebo rebrine, päty zdvihni hore a ostaň stáť na špičkách 15 sekúnd. Potom sa vráť späť do východiskovej pozície. Ak si chceš tento cvik sťažiť, tak zdvihni jednu nohu hore a ostaň stáť na špičke druhej nohy. Náročnosť cvičenia sa ešte dá zvýšiť tak, že budeš stáť na špičke jednej nohy a držať v ruke nejaké závažie. Náročnosť tohto cvičenia si môžete zvoliť akú chcete, takisto aj koľko sekúnd vydržíte v koncovej pozícii. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.